Monsterovci. Osoby a postavy účinkujúce v tomto programe sú vymyslené a neexistujú. Nie je totiž možné, aby existovali. Je to vylúčené. Toto už kde by sme boli. No, zvláštny pocit. Po dlhej dobe sa stretnem s dvoma ľuďmi, ktorý by som sa rok nevidel. Mora a Chruňo a ich neskutočný príbeh. Mama, prečo? Čo ste vy? Ja som moderátor. A čo ste vy? Entertaineri. Toto ty si kontajneri, čo ja? Čo ty si kontajneri? A Morika, ty mi neskač do reči, ty. Táto my sme hviezdy z nudy ľudu. Tá, hviezdy z nudy ľudu, lebo my žijeme ako každý... Táto my žijeme ako Chruňo, neskač mi do reči, ja ti neskačem, hej. Táto my žijeme ako každý ostatný vilu. Táto čo máš za rifle za 200 eur? Som ti povedala, daj si gate za 1000 eur, tá šovka, nie? Táto jak vypadáš, Chruňo? Tá Morika, ale takto sú tie rifle za 1000 eur, nie? Tak hneď vypadáš lepšie. Takže nie ste exhibicionisti. Tá Morika, tak veď povedz, nie? Táto čo máš bota, Chruňo? A kde? Tá zdravím všetkých divákov monsterovského klanu, nie? Tá poďte sem, tá ukážem vám WC alebo toaletu. Jak to z dvoch častí sa skladá. Tá, jak, lebo my úprimne hovoríme hajzel. Tá, máme tu papier, ale špeciálne pre nás vyrába Harmaniac za 45 € kus. Tá potom tu máme takúto kefu na zuby. Nie, to je na zuby, ale na kusaja, nie na nás. A takto ja ukážem vám to tu, trávim väčšinu dňa, takto zvyknem sedieť, nie? Tuto tak niekedy mám dole gate, niekedy ani nie. Takže tak, no, tá, čo by som vám ešte, tá ventilátor hore je ešte. A tá ukážem, jak funguje ten hajzel, nie? Tak tuto máme taký špeciálny gombík, keď sem sa niečo dostane dole, ako niečo, sem sa dostane, tak potom my stačíme takto gombík a to niečo potom ide do rieky Sázava. Ale ešte, čo by som vám teda ako... Že teda není možné, že dôležité, že čím si utrete prdel, ale kým si utrete prdel. Tam máme to natočené, nie? Tak, toto je naša obývačka, tu s Chruňom bývame. Toto je napríklad drevo, originál, vytesané len pre monsterovcov, ručná práca. Toto sú moje najobľúbenejšie šaty za 4200 €, hej? Ja som skromná, ja nepotrebujem v životu nič. No, tieto šaty za 4200 € potrebujem, aj ďalších 450 šiat. Ale ináč, ja som taká, ja som chorá. A ja ináč dosť nenávidím tie chudery, ktoré keď idú na ples alebo na akciu, že si dajú šaty na seba za 20 000 korún, hej? Tak to čo je? To normálne, keď idem na ples, nie? To dá logiku, že si dám šaty aspoň za 500 €, nie? To dá logiku, nie? Alebo tento nábytok, hej? Tak niekde som čítala, že niekto povedal, že to není originál. Tak to každý debil spozná hneď na prvý pohľad, že toto je originál. Aj Chruňo to hneď na prvý pohľad spoznal. Ty, Chruňo, ty si prečo myslíš, že ťa nehrajú? Táto, lebo niekto si myslí, že má patent na rozum, nie? Na mojej internetovej stránke som si ma stiahlo 800 ľudí, nie? A to už o niečom rozpráva, nie? Hej, iste, ale prečo si myslíš, že ťa nepúšťajú rádia? Lebo ja som Chruňo Monster, ne? Ja by som raz došiel do rádia a všetkých by som prevalcoval. Ale toto nemyslíš vážne, že? Tam mňa by raz ma pustíte do rádia. A ja s týmto valcom za 300 € všetkých prevalcujem, všetkých komplet prevalcujem. Tá anti-smile, pozor, ne? Mama. Jak je ten vtip, nie? Tak tá, čo má peniaze, tak tá si kúpi pod prdu, nie? A tá, čo peniaze nemá, tak tá si tak môže prdkať do kroku, nie? A máme diváčku na telefóne. Dobrý večer.
Chcela by som sa opýtať, kde boli monsterovci, keď sa rozdával rozum. Na dovolenke na Cypre, nie? Spokojná. Mora, o tebe sa hovorí, že nikoho nevieš pochváliť, že stále vieš iba kritizovať. Tak ty sa pozri na seba, dobre? Tato, čo by som nepochválila? Tato, to by mi Marquis de Sade zrušil zmluvu, nie? No, fajn, ale predsa len naozaj nebolo v poslednej dobe niečo, čo by ťa aspoň trošku potešilo. Okrem šiat za 4 000 eur? Dobre. Táto tá herečka tá ma potešila. Tá, čo som ju nemala rada a už ju mám rada. A to ten herec. Tá toho poťažmo bude mať rada. Tá, ale keby sa zmenil, tak by som ho možno mala rada. A toto ja všetkým hovorím. Tá, ak chcete, aby Mora Monsterová na vás zmenila názor, tak sa zmeňte. Dáš na toho Dangla, nie? A to tá Polnišová. Táto čo je? Tá MGR a Petra Polnišová, ani neviem, jak sa volá. Tá ani sa vyjadrovať nevie, nie? Táto čo si bude urážať? Tá, a ten jej manžel, tak keď ju stretnem, ten jej manžel, tak nejako. Krúňo, táto čo máš po tých botách? Tá kde? Ale prečo vám to vadí, to SOS? Tá Vilu, my sme monsterovci. My nie sme relácia. My sme manželská dvojica, nie? Tá Morika má pravdu. Aj to teraz, že vysielame, to len náhoda. My sme išli s Morikou okolo, ne? Ty si tu sedel, sme si sadli, tu bol náhodou 40-členný štáb, no niekto zapol kamery, niekto zapol gomby v televízore, no a tam my vysielame. A možno sa tá náhoda zopakuje aj každý týždeň, ja neviem, náhoda je blbec, ne? Isté. Ale prečo? Tá, ja ti poviem. My sme mierumilovní. Tá, ja ti poviem. My sa vždy len bránime. My nikdy neútočíme. Chrúňa, mačka, zabij tú mrchu! Tá aj ten Dangl, ne? Ten Dangl, to homosexuál. A ešte k tomu je aj teplý. A pedofil je to, lebo už mal veľa žien. A nekrofil, lebo chodí rád do barov. Nie? Ja viem minimálne tuto prisahám, jak som minimálne o 3 prípadoch viem, že podvádza svoju manželku, že preťahoval cudzie ženy. Počkaj, Chruňo, toto sú naozaj vážne obvinenia. Toto naozaj vieš? No samozrejme, tak bol som pri tom, nie? Náhodou. Počkaj, vydrž. Ty mi chceš povedať, že si bol pri tom, keď Dano Dangl sa intímne zbližoval s nejakou ženou? Áno, náhodou som bol v kúpeľni na hotelovej izbe, kde Dano Dangl preťahoval tie 3 ženské. A ty čo pochybuješ toto o tom, že ja pravdu hovorím, nie? Dobre. Tá jeho žena, dobre, že hovoríš, Morika, tá jeho žena, tá jak musí vypadať. Tá na žiadnej akcii oni neboli spolu. Všade chodí sám. Oni takto mu jej musia trčať zuby, nie? Takto jej musia vytrčať zuby, nie? A to je? To nič. A táto tá Polnišová, ten súdka pusty ze Stupavy, tá Barišňa, tá vyzerá na 30 a vypadá na 45. Tá ona by chcela byť jak Morika Monsterová, ale na to nemá peniaze. Tá dobre ma počúvajte, pán Dangl. Tá my pritvrdíme. Tak keď vy neprestanete, my pritvrdíme. A ja poviem niečo, čo bude mať hlavu a petu. Tá Chruňu, táto čo máš po tých botách? Tá kde? Je to tu? Slamu, nie? Za koľko euro? Za 20 eur, nie? Tá za 20 eur, Krúňo, tá som ti povedala, zober si slamu za 40 eur, nie? Joj, mama. Táto relácia nemá konca. Tane? Monsterovci.